Volám sa Daniel Varga a toto video je určené pre ľudí, ktorí sú ochotní riskovať v podnikaní, ale nie sú ochotní investovať. Toto je pasca pre sofistikovaného podnikateľa, ktorý desiatky rokov budoval podnikanie preto, aby mal slobodu, autonómiu a jedného dňa nemusel pracovať, ale napriek tomu neinvestuje a nenechá peniaze budovať pre seba. Pravdepodobne bude musieť pracovať, až kým bude starý a až kým nebude môcť pracovať. Ako podnikateľ investujete energiu, kapitál a čas do svojej firmy a podstupujete zvýšené podnikateľské riziko, ale veľa podnikateľov zároveň nie je ochotná postupne odinvestovať kapitál do nízko rizikového investovania, aby raz neboli závislí len na tom jednom podnikaní a na príjme z toho podnikania. Prečo je nebezpečné spoliehať sa len na svoj biznis? Tak má to súvislosť s celým životným cyklom firmy. Konkrétne, životný cyklus firmy sa odvíja aj od životného cyklu konkrétneho vlastníka. Ja mám konkrétne skúsenosť s viacerými podnikateľmi, s ktorými diskutujeme ich jednak podnikanie, ale primárne ich investičnú fázu. A viacero z nich je už v bode, kedy to podnikanie nie je v najlepšom stave a nie je v najlepšej rastovej línii. Sú v pokročilom veku, v ktorom už uvažujú nad tým, že ich najlepšie podnikateľské roky sú za nimi a už zvažujú úplne inak, ako zvažovali, keď boli mladí a mysleli si, že investovanie absolútne netreba. V istom momente má každé úspešné podnikanie obrovský rast, kedy ten podnikateľ presne zvažuje nad tým, že bude len reinvestovať do firmy. Prečo by som reinvestoval inde, keď vo firme viem zarobiť toho viac, viem tie peniaze ľahšie otočiť. A to je presne ale taký psychologický moment, kedy si človek neuvedomuje, že nevidí ten celý životný cyklus, že tej firme sa pravdepodobne raz nebude dariť, ako sa darí dnes a že raz to obdobie skončí. Začne investovať aj mimo svojho podnikania ešte počas toho, ako je v rastovom cykle. Nechápte ma zle. Je rozumné reinvestovať peniaze do svojho podnikania, s tým jednoznačne súhlasím. Čo si ale myslím, je, že je zároveň rozumné a inteligentné odkladať časť peňazí do investovania s nižším rizikom. A uveďme si len príklad. Ak dávam peniaze do jednej firmy, alebo dávam peniaze do firiem 500, tak to riziko je násobne nižšie. A teraz chápem, že ak máme jednu firmu a my ju poznáme, pretože my ju vedieme a poznáme celé to podnikateľské prostredie, tak vieme z nej síce vyťažiť viac, tú hodnotu, ktorú vytvoríme, tie prostriedky, tie peniaze a zabezpečiť nielen možno seba na ten dôchodok, ale aj nejakú ďalšiu generáciu, tak musíme myslieť na to, aby peniaze mali nejakú kontinuitu. Tento princíp reinvestovania svojich ziskov nielen do podnikania, ale aj do nízko rizikového investovania je ale podstatný aj pre malých podnikateľov. A dôvody sú, si myslím, zrejmé, ale poviem ich. Jeden z tých dôvodov je, že malí podnikatelia, primárne keď sú dnes jednoosobové SROčky alebo malí živnostníci, tak snažia si optimalizovať svoje náklady a dane. To je samozrejme prirodzené, každé podnikanie sa snaží minimalizovať legálnym spôsobom dane. Veľa ľudí si neuvedomuje, že potom nemôže sa spoliehať na ten štát. A keď sa ako podnikatelia nechceme spoliehať na ten štát, tak väčšina ľudí zabúda na to, treba aj investovať. A keď neinvestuje ten podnikateľ, tak síce v krátkodobom čase dokáže si odložiť a vygenerovať viac zisku, v dlhodobom horizonte však môže dojsť do toho bodu, v ktorom bol aj môj klient, volajme ho napríklad Jano, v istom bode pred dôchodkovým vekom si uvedomil, že nemá dostatočne vytvorené rezervy na to, aby mohol odísť do toho dôchodku. Jeho podnikaniu sa naozaj brutálne darilo a tým, že už má istý vek, tak už sa ani nechce hnať, ale ani sa nemusí hnať kvôli deťom do toho podnikania. Už sa mu jednoducho ani nechce budovať ten biznis tak ako niekedy. On má dilemu, že nemusí úplne odísť na ten dôchodok, ale aj keby chcel, tak nemá takú možnosť. Že keď sa jedného dňa jemu zmení zdravotný stav, tak nebude mať ani možnosť odísť na ten dôchodok, pretože sa o neho budú musieť postarať pravdepodobne deti. Tým chcem teda povedať, že keby si Jano počas celého budovania toho podnikania odkladal aj len 5% z príjmu, tak dnes by bol dostatočne zabezpečený na dôchodok. Z tohto dôvodu sa preto človek, ktorý je na trvalý pracovný pomer, môže mať aj lepšie ako ten podnikateľ, ktorý sa roky vyvážal napríklad na lepšom aute
alebo býval v lepšom dome. Preto, aby som išiel do úplnej konkrétnosti, ak si živnostník ušetrí na odvodoch 300 eur mesačne, ale je ochotný z tých ušetrených 300 eur investovať len 100, asi to nie je v poriadku. Pretože tých 100 eur dokáže odložiť aj človek na trvalom pracovnom pomere. Množstvo známych ľudí sa napríklad po čase rozhodlo predať svoju firmu alebo jej časť. Príkladom je Michal Meško, ktorý je spoluzakladateľom knihkupectva Martinus. V jednoduchosti stále robí to, čo ho baví, ale má viac osobnej slobody, pretože má viac voľného kapitálu a menej rizika už v tom podnikaní. Na záver vám chcem povedať, že môj klient Jano, ktorý sa rozhodol neodkladať si peniaze počas podnikania, nebude ľutovať v starobe to, že nezarobil o 5-10% viac v tom podnikaní. S veľkou pravdepodobnosťou už teraz ľutuje to, že tých 5% neodkladal, aby jedného dňa bol viac slobodnejší ako je dnes. Ak ste podnikateľ a potrebujete pomoc s tým, aby vám kapitál rastol aj s nízkym rizikom a budoval budúcu slobodu, pokojne nás oslovte.